sa na nás rodičia, ktorým materské školy v meste odmietli zapísať dieťa z dôvodu toho, že bolo vlastne so zdravotným postihnutím alebo s nevýhodnením. A chcem sa teda k tomuto opýtať také dve otázky, že aký postup odporúča mesto takýmto rodičom, čo majú robiť, keď sa im takéto niečo stane. A druhá podotázka je k tomu, že aké kroky mesto robí, aby zabezpečilo vlastne umiestňovanie detí aj s iným ako autistickým postihnutím v škôlkach v meste. Ďakujem pekne. Ja poprosím potom pani Keseliovú, ktorá si zastupuje pani vedúcu školského úradu, ale predtým vám odpoviem, že áno, máme autistickú škôlku, na Slovensku je ich 13, 12 platí štát, jedno si platí mesto Šala. Čím sme vytvorili priestor pre tých rodičov, ktorí jednoducho potrebujú riešiť tento problém. Každoročne sa zaoberáme s umiestňovaním aj handicapovaných detí. Ja sám som riešil asi 5 prípadov, ktoré môžem zdokumentovať úplne bez problémov. Tí rodičia sú vďační, lebo sa to podarilo. Nie každá škôlka má podmienky na to, alebo tie tzv. Inkluzívne podmienky na to, aby prijala dieťa s akýmkoľvek handicapom. Čiže ono to nie je tak, že rodič má handicapované dieťa a nie len, že chce ho dať do škôlky, ale ešte aj vie, že kam. Nie je to vždycky tak, ale poprosím pani Keseliovú, keby mohla prísť sem k mikrofónu a keby mohla povedať, koľko takých žiadostí reálne evidujeme, ak to máme, sčítame, a koľko im bolo vyhovené, ak to vieme. Keďže zastupujem pani vedúcu, presne teraz vám to číslo nepoviem, áno, ale môžete mi napísať a ja vám to zistím. Nebude treba písať, pretože to je podľa mňa ako ja interpelácia. sa skôr chcem, ak môžem opýtať, že čo im povedať, teda vlastne majú sa obrátiť na mestský úrad a vy im možno poradíte, že do ktorej škôlky? To chcem dopovedať, že aj teraz napríklad boli odoslané protokoly so žiadosťami na pedagogických asistentov aj do materských škôl, aj základných a úplne celkový počet je, žiadame 84 a z toho bude vyhovené veľmi malé percento, aj čo máme skúsenosti z minulých školských rokov. Takže toto je hlavná podmienka a zároveň aj taká v úvodzovkách bariéra, že nie je možné naozaj ako všetkým rodičom vyhovieť v tejto veci, lebo tu nejde len o tú kapacitu pre dieťa, ale o to, aby teda, ako už pán primátor tu povedal, že aby mali tie deti naozaj tie komfortné podmienky na to inkluzívne vzdelávanie, lebo oni naozaj sú odkázaní na pomoc toho pedagogického asistenta od tohto roku, alebo teda respektíve na budúci rok už je aj nový projekt na pomocného vychovávateľa pre materské školy. Ďakujem pekne. Ak podáme žiadosť na 80, tak počítame tak s 5. Myslím, že to tak zodpovedá realite. To som sa chcela opýtať, že aké percento? Realite zodpovedá tak 5. No dobré, a tých zvyšných teda tým pádom buď musia tie deti ostať doma, alebo hľadať asi nejaký okolitý. Pani poslankyňa, každý rok v septembri mám tu čest odovzdať každému prvákovi žiackú knižku do ruky. Každý rok vidím v prvých triedách základnej školy viacej asistentov. Už takmer v každej triede sedí nejaký dospelý, ktorý je asistentom niekoho z tých detí. Toto je náročný proces. Môžeme na to mať rôzne uhly pohľadu. Niekto tvrdí, že tak v minulosti nebolo treba. Dneska je možno tá situácia iná, ale faktom je, že počet asistentov rozhodne nekorešponduje s dopytom po tejto službe. My máme každý rok ohromné množstvo žiadostí. Nevieme každému vyhovieť, hľadáme všetky možnosti, ale hovorím, ja sám som sa podieral asi na umiestnení 5 takýchto handicapovaných detí s rôznymi handicapmi a snažíme sa aspoň to, čo vieme, niekam dať. Samozrejme, počet žiadostí, počet umiestnených vám vieme poslať, ale nerieši to problém tých, ktorí žiadajú a nedostanú tie deti tam. Jasne. Nie všetkým vieme vyhovieť, na to jednoducho nie sme ani kapacitne, ani odborne pripravení a už vôbec personálne. Dobre? Dobre. Lebo teraz len prvýkrát tento rok sa žiadali asistenti na materské školy a za základné školy vieme povedať z minulých rokov, že napríklad jedna škola tento rok si žiada 25. Ale už teraz vieme, toľko nemajú tried. Nemajú. že to nebudú mať na to financie. Prosím, v niektorej triede sú aj 2 asistenti. Nie je to tak úplne jednoduchá téma. Ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem veľmi pekne.